A tak sa jej klepali kolena, že až skoro zabudla svoju poštárskú kabelu. Počkaj. Nehovoril si, že to bola tá dojička z družstva, tá Naďa? No presne, ona, hej. Tak jaká potom poštárska kabela? Ja som myslel nie poštárska, ja som myslel tá jej družstevná, akože tá dojická kabela. Ženia, ty si bol s poštárkou? Ty si bol s Micou, čo? Ale si bol s Emil! To bolo strašne dávno. Oni sa pijú? Strašne dávno, čo? Ale prečo mňa? Ale to ona šla s každým do konca. Až s Jergušom. Až s Jergušom. Čo? A čo si mi to ty nepovedal, ty slizký had? Áno. Pretože mi bolo ťa ľúto. A nemali by sme im ísť pomôcť? Nie. Nesmú nás vidieť. Ty keď sa ju to babke, ona potom pochopí, odkiaľ máme tú sochu. Ženia, stoj. Počkaj. Stoj. Supráč, stik, poďme. Joja, nepôjdeme im pomôcť, však sa zabijú. Mikinko, je to ich problém. Ja bez tej sochy odtiaľto neodídem a hotovo. No, poď, Miki, bereme.